Aleluja. Ďakujeme za službu. Aleluja. Sláva Bohu. A ja sa budem opakovať a tak dobre je vás vidieť, bratia a sestry. Aleluja. Drahý Pane, ďakujeme Ti za to, že Ty aj dnes ráno si stále na vrchole svojej slávy, že u Teba nie je žiadnej zmeny. U Teba Tvoje slovo dokonca hovorí, že ani len tieňa nejakej zmeny nie je. Ty si stále na vrchole svojej slávy. Ďakujeme Ti, drahý Oče, že dnes ráno sme ťa mohli spoločne chváliť a oslavovať tu, Pane, v našom zbore, Pane, že sme mohli spoločne prísť ako bratia a sestry, ako tá Božia rodina a sme Ti mohli spievať chvály a vzdávať úctu, lebo Ty si hoden, haleluja. Bože, ďakujeme Ti za to, že čokoľvek sa deje, že Ty si stále suverénny Boh, že Tebe sa nič nevymyká spod kontroly a Ty vládneš, Ty kráľuješ a Ty si stále ten, ktorý má všetko pod svojou kontrolou. Ďakujeme Ti, že ako Božie deti môžeme žiť s touto istotou. Ďakujem Ti za to, že aj dnes ráno Ty si tu prítomný skrze Tvojho Svätého Ducha a ja ťa prosím, drahý Svätý Duchu, aby si pôsobil vo mne, aby si ma pomazal, aby si ma požehnal, aby som dokázal odozdať to, čo si vložil do môjho srdca. A modlím sa za mojich bratov, za moje sestry, aby takisto si ich pomazal svojim novým čerstvým olejom. Aby spoločne, Pane, sme mohli zobrať úžitok, aby sme odchádzali z tohoto miesta viac podobný Tebe, Pane, do tohoto sveta, ktorý tak túžobne vzdycha potom, aby spoznal, aby stretol Božích synov a Božie dcery. Pane, ďakujeme Ti za to, že si na tomto mieste. Ďakujeme Ti za tú úžasnú milosť, že sme mohli prísť a nech je zo všetkého oslavené a vyvýšené Tvoje mocné meno Ježiš Kristus z Nazaretu. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja. Tak, bratia, sestry, ja mám tú milosť a privilegium, že po tých 7 nedeliach som sa mohol, alebo môžem sa prihovoriť k vám. A naozaj je to o 200% lepšie, keď ste tu, ako keď je prázdna sála, hoď aj s vašimi menami. A tešíme sa z toho. A nech Boh dá, aby to už len išlo k lepšiemu. Amen. Aleluja. Bratia a sestry, posledné 2 nedele sme počuli kázne, keď brat Janko a potom brat Miro hovorili o Božom pokoji. Je to jedna z tých tém, za ktoré sa modlíme, alebo tých modlitevných bodov, keď v stredu máme tie modlitby spoločné od 18. do 19. hodiny a tam sú 4 také hlavné témy, za ktoré sa modlíme. Pokoj, jednota, ochrana a to štvrté. A múdrosť. A múdrosť. Tak dnes by sme sa posunuli ďalej a ja by som chcel hovoriť o jednote, aká je tá Božia jednota, aká je dobrá, aká je žiadaná, žiaduca a aká je príjemná pre tých, ktorí ju vyhľadávajú, ktorí sa usilujú o ňu a ktorí ju prežívajú vo svojich životoch. Pri tom všetkom, keď chceme hovoriť o jednote, bratia a sestry, keď sa pozrieme momentálne do sveta nemusíme pozrieť, stačí sa pozrieť do nášho okolia a vidíme obrovský rozkol, obrovský proste rozdelenie. A to je úplný opak tej jednoty. Je to úplný opak toho, čo Boh chce, aby sme my ako Božie deti žili. Lebo Boh nenávidí rozvod, rozchod, rozkol, roztržky. A naopak Boh miluje, keď bratia a sestry vedia žiť spolu v jednote. Božie slovo nám hovorí, že tam On prikazuje svojmu požehnaniu a životu. Na koľko? Na týždeň? Na 2 týždne? Na veky. Na veky. Haleluja. Tam Boh prikazuje svojmu požehnaniu a životu na veky.
Halelúja. Na večné veky Boh prikazuje svojmu požehnaniu a životu tam, kde bratia a sestry spolu prebývajú v jednote. A keď máme hovoriť o jednote, tak Boh je ten, ktorý žije v jednote. Boh je ten, ktorý žije v tej absolútnej jednote. V jednote, ktorá je dokonalá a ktorú my sa potrebujeme snažiť budovať, hľadať ju, pestovať ju a blížiť sa k takejto jednote, aby sme dosahovali takúto jednotu, lebo naozaj toto je Božia vôľa pre nás, pre Božie deti, aby sme žili pokiaľ možno v takej jednote, ako žije Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý. Boh je v tomto dokonalý ako vo všetkom, lebo On je dokonalý. A to znamená, že keď Boh žije v jednote, tak žije v dokonalej jednote. A my vidíme, že Boh Otec žije v dokonalej jednote so svojím Synom, s Pánom Ježišom Kristom a s Duchom Svätým. A my čítame Božie slovo a v Evanjeliu Jána v 14. kapitole v 23. verši čítame výpoveď slova samého Pána Ježiša Krista, ktorý hovorí tieto slova, a vôbec Jánove evanjelium je plné, je prešpikované výpovediami o tom, že Boh je trojjediný, Boh je ten, ktorý žije ako Otec, ako Syn a ako Svätý Duch, a tá úžasná jednota medzi nimi je tak požehnávajúca. Z neho vychádza život, pretože on, tam, kde je jednota, jednoducho tam je život, tam je požehnanie a Boh ho udeľuje, ho prikazuje na veky. Haleluja. A v 14. kapitole, 23. verši, tam sú slova Pána Ježiša Krista, ktorý hovorí: ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať. A prídeme k nemu, Boh Otec a Boh Syn, a urobíme si u neho príbytok. Ak miluješ Pána Ježiša Krista a ak zachovávaš jeho slovo, bude ťa milovať aj Otec Pána Ježiša Krista. A potom oni s Pánom Ježišom Kristom a so Svätým Duchom prídu a budú prebývať v tvojom srdci. Boh Otec, Boh Syn a Boh Svätý Duch. A v 26. verši v 14. kapitole, tam je to ešte viac rozvinutejšie, a tam je napísané zase slova Pána Ježiša Krista: no tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Tam Pán Ježiš hovorí, že príde Svätý Duch, ktorého pošle jeho Otec v jeho mene, v mene Pána Ježiša Krista, aby Svätý Duch bol v nás, aby nás naučil, aby nám pripomínal všetko, čo hovoril Pán Ježiš Kristus. Keď sa pozrieme na tú jednotu medzi Otcom, medzi Synom a medzi Svätým Duchom, je jasné, že úplne presnú a uspokojivú odpoveď na nechcem povedať, že na tento problém, ale na túto tému som chcel povedať, že obyčajní ľudia, ale to nemôžem povedať. My bežní ľudia, ako myslím tak, že obmedzení vo svojom zmyšľaní, vo svojej inteligencii oproti Bohu, v porovnaní s Bohom, my nemôžeme priniesť nejakú presnú definíciu. Preto, lebo Boh je duch a čísla patria iba do prírodného sveta. 1, 2, 3. To my môžeme si to vysvetľovať príkladmi, ako je, ja neviem, že voda má tri skupenstva, vajco sa skladá zo škrupiny, z bielka, zo žltka a ja neviem, aké príklady, ale to je stále náš ten materiálny svet, taký, by som povedal, naivný, detský. A môže nás to niekde približiť, ale my nemôžeme Boha,
prebýva vo svetle, ktorému sa nikto nemôže ani priblížiť. My ho nemôžeme, nekonečného Boha, niekde vtesnať do nášho konečného nejakého bytia. Nemôžeme. Nemôžeme. Ale z toho, ako čítame písmo, rozumieme, že Boh Otec a Boh Syn a Svätý Duch žijú v úplnej, dokonalej harmonii, v súlade, sú jeden druhému podriadení. A ich život, ich služba, ich bytie je, aby jeden druhého podporovali. Toto je tá úžasná jednota, tá harmónia, v ktorej žijú Otec, Syn a Svätý Duch. A tak, ako čítame písmo, my rozumieme tomu, že Boh takto žije a On chce, aby sme my takto žili, aby sme takúto jednotu vyhľadávali, aby sme ju pestovali, aby sme ju podporovali, lebo takáto jednota poprvé je dobrá a je príjemná. To hovorí Božie slovo. Jednota, o ktorej som hovoril, je dobrá a je príjemná. Niektoré preklady hovoria, že je milá. Ja radšej používam slovo príjemná. Ak je dobré a milé, alebo príjemné, keď bratia a sestry dokážu byť spolu v jednote, je to niečo, čo sa veľmi páči Bohu. A tam Boh, to upútava jeho pozornosť a tam Boh jednoducho prikazuje svojmu požehnaniu a životu. A robí to Boh tak, že to pretrváva až na veky. Ak je jednota medzi bratmi, môže byť pokoj, môže byť pohoda, aj vtedy, keď naokolo zúri búrka. Keď je jednota medzi bratmi a sestrami, môže naokolo zúriť búrka a ty budeš môcť prežívať pohodu a pokoj uprostred tejto búrky. Dnes sme uprostred búrky. Celý svet je uprostred búrky. Celý svet je uprostred búrky a dnes najčastejšie, čo počujeme, je, že ťažko predstaviť nejaké plány, čo sa bude týkať, ja neviem, ďalšieho mesiaca, alebo dvoch mesiacov, alebo dvoch týždňov, pretože veci sa tak menia, ale aj keď sme uprostred tohoto nepokoja, uprostred tohoto rozvratu, ak sa pozrieme, ak upriamíme svoj zrak na Boha, na Pána Ježiša Krista, ak Svätý Duch ako ten tešiteľ je v mojom a v tvojom srdci, ty môžeš prežívať pokoj, môžeš prežívať pohodu a môžeš sa kochať Bohu, tak ako sme boli vedení aj o chválach pred chvíľou. Jednoducho ty máš pokoj, lebo Ježiš je knieža pokoja a On vládne v tvojom srdci a On je ten, ktorého kedykoľvek môžeš zobudiť tam vzadu na lodi, kde spí na svojom vankuši a môžeš ho zobudiť a môžeš sa mu vysťažovať a môžeš ho prosiť o to, aby prikázal vlnám a vetru, aby stichli, lebo Duch Svätý ti pripomína, ktorý ti bol daný, všetko, čo hovoril Pán Ježiš. A tak, keď je jednota medzi bratmi a sestrami, tá jednota, ktorá je medzi Bohom, medzi Otcom, medzi Synom a medzi Svätým Duchom, ak sa o takúto jednotu usilujeme, tak vtedy môžeme prežívať pokoj a pohodu, pretože tam Boh prikazuje svojmu požehnaniu a životu až na veky. A chcem povedať aj to jedno, bratia a sestry, že búrky prídu, aj prejdú, aj odídu, ale jednota sama nepríde. To skôr rozkol príde sám. Jednotu naozaj treba vyhľadávať, treba sa usilovať o ňu a treba si ju strážiť a pestovať. Je potrebné sa naozaj o ňu starať. Lebo jednota po druhé je vzácna. A v Božom slove v 133. žalme o tom čítame, aká je vzácna táto jednota. Je to ako najvzácnejší olej na hlave,
ktorý steká na bradu Áronovu a potom steká až na okraj rucha. Len tu chcem povedať, bratia a sestry, aby nám bolo všetkým jasné, že keď žalmista, keď použil toto prirovnanie a hovorí o oleji, tak to nie je. Viete, u nás olej dnes v našom živote, tak ako ho my žijeme, to my si vyberáme, či takto proste slnečnicový preferuje niekto repkový, niekto olivový a ešte aj olivový nie je jedno, že aký, hej, lebo olivové oleje sú všelijaké, hej, niekto extra panenský len používa, ja neviem, čo všetko možné, palmový olej a sezamový olej a neviem, aký ešte. No prosím, vidíte to. Tekvicový, makový, tam som počul. Pestrecový. Jaký? Pestrecový olej. Zdá sa, že už dokážu vyrobiť taký olej, aký ľudia chcú. Čiže ako pre nás to dneska nie je veľká vec, že ale keď v dobách starozákonných a aj v dobách Pána Ježiša v prvej cirkvi olej, to bolo niečo vzácne. To bolo niečo vzácne. To už, keď mal niekto olej a mal dosť oleja, to už bolo niečo extra. Aj my, vám poviem úplne obyčajný príklad, keď máte doma len chlieb, tak a nemáte ani maslo, ani masť, ani olej, tak hľadáte aspoň cesnak, aby ste ho trošku potreli. O to vonia za klobasu. Ale už keď máte aspoň olej a hrianka z bielého chleba a s olivovým olejom a s cesnakom je fantastická, z toho sa nikdy neprejete, je to niečo naozaj vynikajúce. A olej v tej dobe bol naozaj ako veľmi vzácna komodita. Sa platilo olejom, proste kto mal olej, sa mal dobre. A tu žalmista hovorí, že je to ako najvzácnejší olej. Najvzácnejší. To znamená, že nie je taký, ktorý sa používal v kuchyni ani na nejaké bežné účely, ale to bol najvzácnejší olej, ktorý sa používal iba na výnimočné príležitosti, na pomazávanie. To znamená, že obsahoval rôzne voňavé alebo vonné esencie, ktoré keď proste prišli do styku s pleťou alebo s pokožkou, mali viacero benefitov, boli naozaj veľmi príjemné. Viete si predstaviť, keď sa spalíte na slnku a čo je najlepšie? Dať si nejaký chladivý krém, proste olej, alebo ako dobre to pôsobí, ako sa ukľudní tá pleť. A toto je význam toho, čo tu žalmista mal na mysli, že je to ako najvzácnejší olej na hlave, ktorý steká na bradu a z brady na okraj rucha. A tento neobyčajný, tento vzácny, voňavý olej je to Božie pomazanie. Je to Božie pomazanie, to Božie požehnanie, ktoré keď bratia a sestry prebývajú spolu vo svornosti, to znamená, že v jednote, tak tento Boží olej zhora, z tej Božej prítomnosti, lebo Boh je tam rád. On je tam rád. Tam, kde bratia a sestry prebývajú v takej jednote a v takej svornosti, jednoducho to upúta Božiu pozornosť a Boh je tam a Boh vyleje zo svojho požehnania, uvoľní svoje požehnanie na moju a na tvoju hlavu a my to prežívame, ako keby ten najvzácnejší voňavý olej prichádzal na nás a našou reakciou nie je hneď ísť a nejaký silný šampón zobrať a tú masnotu umyť zo seba, ale ju ešte na seba dávame ďalej, lebo je to tak dobré. Je to tak príjemné.
lebo je to ako najvzácnejší olej, ktorý chceš, aby na tebe zostal čo najdlhšie, ako len to môže byť. Lebo to je niečo extra. Niečo vynikajúce, to, čo prichádza z hora od Boha. A toto je, bratia a sestry, len a len preto, lebo to vychádza z tej Božej jednoty. My v tej ľudskej jednote máme všelijaké aktivity alebo všelijaké hnutia a všetko možné, proste sa nejak snažíme zjednocovať, ale my, Božie deti, my potrebujeme hľadať tú Božiu jednotu. My potrebujeme hľadať tú Božiu jednotu taká, aká je medzi Synom, Otcom a Svätým Duchom. A v tejto Božej jednote, ak sa blížime, ak ju dosahujeme, ak sa naozaj usilujeme o túto Božiu jednotu, tak vtedy prichádza to Božie požehnanie, prichádza na nás ako ten najvzácnejší olej. Prichádza ako taký balzám na našu vyprahnutú, vysušenú pokožku od vetra, od slnka, od vody a jednoducho prináša požehnanie, prináša ukľudnenie, prináša pokoj. A to je niečo extra, čo ti Boh ponúka, keď budeš stíhať jednotu. A po tretie, jednota je životodarná. Jednota je životodarná. Ten 133. žalm, ktorý máme zaznamenaný, prečítam stane. 133. žalm. Hľa, aké dobré a aké milé je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. Je to ako výborný olej na hlave, ktorý steká na bradu Áronovu, ktorý steká na okraj jeho rucha. Je to ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona, lebo tam prikázal Hospodin požehnaniu životu až na veky. Na konci toho žalmu, ten tretí verš hovorí o tom, že je ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona, lebo tam prikázal Hospodin požehnaniu životu až na veky. Si musíme všimnúť, bratia a sestry, že vrch Hermon je najvyššou horou v Izraeli. Je úplne na severe krajiny, úplne na hranici so Sýriou a s Libanonom. Je to aj miesto, kde sa v Izraeli dá aj lyžovať. Je to vysoká hora a v zime tam napadá aj sneh. A z tohoto vrchu, ktorý priťahuje na seba svojou výškou tú vlhkosť, on vlastne od tohoto vrchu sa ťahá potom tá vlhkosť a ako rosa padá na okolitú krajinu, na okolité vrchy. A Božie slovo tu hovorí, že prichádza až na Sion. To znamená, že až do Jeruzalema. Prichádza na Sion a tam ako keby žalmista naznačoval, že tých nejakých, ja neviem, koľko to môže byť, možno nejakých 150-160 kilometrov vzdialenosť a to Božie požehnanie, ktoré prichádza na ten vysoký vrch Hermona, sa rozplýva, ako rosa prichádza na okolitú krajinu a zavlažuje. A tu musíme si uvedomiť to jedno, bratia a sestry, že je to vec, ktorá takto funguje v Izraeli a možno, že aj v tých okolitých krajinách, že vlastne, keď príde to hlavné vegetačné obdobie, tam neprší veľmi veľa dažďa, ale celá príroda funguje na tom, že v noci sadne rosa, zvlaží listy rastlín a tieto rastliny fungujú takto z tejto rosy. Možno, že sa niektorí čudujete, že či to je možné, je to možné. Je to možné, tak to je. Zahradkári, ktorí pestujete vo svojich záhradách, čo je najväčšie nebezpečenstvo na paradajky, zemiaky, uhorky? Keď prídu v letných horúčavách na nich také fajné lejaky. Dneska už pomaly pestujú paradajky pod striežkami a na sieťkách uhorky, preto, lebo
lebo uhorka naozaj má, keď si viete predstaviť, má také chlpaté listy, má husté chlpky a uhorka dokáže žiť z rosy veľmi pekne. Naozaj. A vtedy je uhorkový rok, keď neprší celý august. A uhorky rodia a rodia a rodia. Každý deň to treba oberať, ak chcete takéto nakladačky. A naozaj uhorka dokáže existovať z tej rosy, a nie že existovať, ale ona vtedy sa má dobre. A tá rosa Hermona, o ktorej hovorí to Božie slovo, je ona prináša život do celého svojho okolia. Tak ako tam na konci toho verša je napísané, že tam prikazuje Hospodin požehnaniu a životu na veky. Tak prichádza to Božie požehnanie a život, ktorému prikázal až na veky, ako rosa z Hermona. Prichádza aj jemne pokrýva celé rastliny a tieto rastliny sú z toho požehnané, sú rodia, sú plodné a ľudia z toho majú požehnanie. Toto je význam jednoty, že je životodarná. Tam, kde je jednota, tam, kde je tá Božia jednota, tam Boh prikazuje svojmu požehnaniu a životu až na veky. A z toho je večný život. A toto celé, bratia a sestry, symbolizuje požehnanie nášho Boha, ktorý sa stará o svoj vyvolený národ, tak ako sa staralo o Izraelitov v starozákonnej dobe, lebo boli jeho vyvoleným národom. On skrze Pána Ježiša Krista, my, ktorí sme mu uverili a ktorí sme ho prijali za svojho pána, za svojho spasiteľa, za svojho Mesiáša, on sa stará o nás ako o svoj vyvolený ľud. A ak žijeme v tejto jednote, ktorú vidíme na Bohu Otcu, Synovi a Svätom Duchu, tak on tam prichádza so svojim požehnaním a prikazuje životu až na veky. A tak sa rodia životy do večnosti. Tam, kde bratia a sestry prebývajú vo svornosti, dnes sme mohli mať naozaj extra čas, pretože sme mohli byť spolu tu, keď sme mohli začať spievať a chváliť a uctievať pána so služobníkmi, ktorí nás viedli do tejto úcty a chvály. A naozaj, ak toto prúdi z nášho srdca, ako keby sme tu boli jedna osoba, jeden človek, v takej jednote, jednoducho Boh si všíma takúto jednotu a on tam vyleje zo svojho požehnania, ktoré prichádza na nás ako tá rosa Hermona a jednoducho sa šíri život. Lebo Boh prikazuje svojmu životu a požehnaniu až na veky. A tá jednota medzi bratmi zameraná na Boha, ktorá vyvyšuje Pána Ježiša Krista, ktorá je presýtená písmom, tá písmom presiaknutá jednota, ktorá vyvyšuje Pána Ježiša Krista ako Božieho Syna, ktorá je zameraná na Otca, na Boha, presne tak, ako o tom čítame v evanjeliách, to je prítomnosť toho božského života, toho večného života v našich zboroch, v našich rodinách, v našej spoločnosti, všade tam, kde sa toto deje. A preto viac ako kedykoľvek predtým sa potrebujeme usilovať o túto jednotu. Potrebujeme ju chrániť, potrebujeme ju pestovať, potrebujeme si ju strážiť. Apoštol Pavol hovorí o cirkvi, o jej štruktúrach, prirovnávajú k stavbe, k roli. Na inom mieste hovorí o cirkvi Pána Ježiša Krista ako o neveste a ako o ľudskom tele. Najbližšie snáď ku tomu, čo aspoň mne tak dáva taký najkomplexnejší obraz, je stavba a potom telo. Stavba, viete, stavba to nie je kopa kamenia alebo poskladané palety tehal niekde vedľa vykopanej ryhy základovej, ale je to budova, ktorá už stojí, ktorú niekto cieľavedome naplánoval, ktorú cieľavedome niekto staval, prikladal,
stavebný materiál spájal a až nepribil posledný klinec niekde na streche. Toto je stavba. Takto je cirkev Pána Ježiša Krista postavená, vybudovaná. V prvom liste Korinským, v 12. kapitole, v 24. verši, čítame o cirkvi, ktorú Pavol pripodobnil ku telu. Prvý list Korinským, 12. kapitola, 24. verš. Boh však usporiadal telo tak, že slabšiemu údu dal viac cti, aby neboli v tele roztržky, ale aby sa údy vzájomne o seba starali. To je iba fragment z toho, čo všetko apoštol Pavol tam hovorí, keď prídeme domov, môžete si to pozrieť a prečítať. A chcem povedať, bratia, sestry, že ten obraz tela je úplne najlepší obraz súladu, harmonie, ako to Boh celé vymyslel, ako to celé Boh stvoril, ako úžasne a strašne zložito je stvorené naše telo z ohromného počtu najrozmanitejších materiálov, súčastí a to všetkého, čo tvorí naše telo, a to všetko spolupracuje za jedným jediným cieľom. Aby moje a tvoje telo mohlo hostiť moju a tvoju dušu a ducha, ktorý je v tomto tele. A toto telo, proste ono raz bolo naštartované a ono ide. A je v ňom obrovský súlad. Harmonia, proste tam, keď je všetko v poriadku, nič sa tam neháda, nič nebojuje jedno proti druhému, ale proste žije v obrovskej jednote, v obrovskej harmonii. A toto sa stáva, bratia a sestry, po znovuzrodení človeka, že ak sa človek znovu zrodí, tak toto telo zrazu prijíma Ducha Svätého a je hostiteľom Svätého Ducha. A to je tá najúžasnejšia vec na celej tej veci, bratia a sestry, že Duch Boží je ten, ktorý produkuje jednotu. To On je ten, ktorý vypôsobuje jednomyselnosť. On je ten, ktorý vypôsobuje tú Božiu jednotu. To, viete, ľudia, a prechádzam na zamyslenie sa o tom, čo je jednota a jednomyselnosť. Starším ročníkom je veľmi známy výrok, v jednote je sila. Ani komunisti nevedeli, že to je až také biblické. A Pán Ježiš povedal v Matúšovi v 18. kapitole v 19. verši: Amen, opäť vám hovorím, ak dvaja z vás budú na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo kde sú zhromaždení dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Lenže problém je v tom, bratia a sestry, že nielen Boh vie o tom, že v jednote je veľká sila. A diabol vie, že v jednote Božieho ľudu je veľká sila. A preto sa všemožne sa snaží, aby zahmlil, zakryl dôležité veci, aby sa ľudia, bratia a sestry začali zaoberať s nepodstatnými vecami, aby sa na nich začali dokonca hádať, rozdeľovať, rozchádzať sa, a aby boli napätia, rozbroje, roztržky. A tak, keď hovoríme o jednote, tak musíme teraz hovorím o tej ľudskej jednote. Musíme vidieť to jedno, že je dobrá a je zlá jednota. Existuje dobrá jednota. Keď sa pozrieme do Biblie, vidíme veľkých Božích mužov a ženy, ktorí dokázali zjednotiť izraelský národ a dosiahli veľké víťazstva. Jozua, Mojžiš, Nehemiáš. V Novom zákone úžasný príbeh takej jednoty je, keď Pavol a Silas spievajú zavretí do väzenia
nohy a ruky majú v klade a oni tam spievajú chvalospevy Bohu. Ani jeden nezahriakol toho druhého. Buď ticho, čuš, čo, jak môžeš spievať teraz Bohu chváli, keď sme v takej situácii, ale oni spoločne, jednomyselne chválili a uctievali Boha a za chvíľu žalárnik kľačal pred nimi a pýtal sa ich, čo majú robiť. A existuje zlá jednota, kedy sa ľudia dokážu naozaj za zlé ciele spojiť a prináša to veľké trápenie, veľké utrpenie. Keď sa pozrieme na tú zlú jednotu Herodesa, veľkňazov Sanhedrinu, Piláta a davu, ktorý nakoniec kričal, aby ukrižovali Ježiša a Barabaša, aby pustil. To bola tiež jednota. To bola jednota a bola veľmi zlá. V histórii, keď sa pozrieme do histórie, Hitler dokázal zjednotiť Nemecko a dopadlo to veľmi zle. Stalin veľmi tiež dokázal zjednotiť a veľmi veľa utrpenia priniesol. A to bolo jedno, že či budovali fašizmus alebo komunizmus. Bola to zlá jednota. Dokonca sú ľudské snahy o dosiahnutie nejakého zjednotenia všetkých cirkví, ekumenické hnutie, ktorého naša apoštolská cirkev nie je členom, my sme len pozorovatelia, ale tu na území mesta máme veľmi dobré vzťahy a tu chcem povedať, bratia a sestry, že cirkev Ježiša Krista je len jedna. Je len jedna. A vstupenkou do nej je znovuzrodenie. Znovuzrodenie. Človek sa nestáva znovuzrodeným tým, že sa narodí, že ho pokrstia, že má takde v matrike cirkevnej založený nejaký list o tom. Človek sa stáva znovuzrodeným vtedy, keď spoznal svoj hriešny život, keď spoznal to jedno, že zúfalo potrebuje záchranu a keď sa vedome rozhodne pre Ježiša Krista a takto obnovený Svätým Duchom vstupuje do veľkej rodiny Božích detí, do Kristovej cirkvi. Ale to neznamená, bratia a sestry, že kto nie je znovu zrodený, že je náš nepriateľ. A my chceme budovať jednotu a dobré vzťahy tam, kde sa dá. Jednomyselnosť, ako som už spomínal, je produktom Svätého Ducha. On jediný dokáže spôsobiť spoločnú a čistú myseľ. Tak, ako sa 120 učeníci, potom ako Pán Ježiš Kristus odišiel hore do neba k Otcovi po 40 dňoch, keď sa ešte po vzkriesení zjavoval učeníkom, a potom odišiel k Otcovi a na 50. deň prišiel ten zasľúbený tešiteľ. A oni tam, čítame, že oni tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách. Jednomyselne. 120 ľudí jednej mysle. A to po ľudsky je nemožné. Ale čo je u ľudí nemožné? U Boha je možné. Preto dnes hovorím, že Duch Boží je ten, ktorý vypôsobuje jednomyselnosť. A tak potrebujeme hľadať veci, ktoré sú hore. V liste Filipanom 2. kapitola 1. až 5. verš. Ak teda jestvuje nejaké povzbudenie v Kristovi, ak jestvuje nejaká útecha z lásky, nejaké spoločenstvo ducha, nejaký súcit a milosrdenstvo, dovršte moju radosť. Zmyšľajte rovnako, majte tú istú lásku, buďte jedna myseľ, jedna duša, nič nerobte z cižiadostivosti ani pre marnú slávu, ale radšej v pokore pokladajte iných za vyšších od seba. A nevyhľadávajte každý iba svoje záujmy, ale aj záujmy druhých. Zmyšľajte medzi sebou tak, ako Kristus Ježiš. Toto je výzva dnešný deň pre nás, pre Boží ľud, aby sme zmyšľali tak, ako zmyšľal Pán Ježiš Kristus. A Pán Ježiš Kristus, jeho zmyšľaním bolo
Mojím pokrmom je robiť to, čo chce, aby som robil môj otec. Jeho zmyšľanie bolo, že bol absolútne poslušný svojmu otcovi. Jeho zmyšľaním bolo, že on prišiel ako služobník. To znamená, že on sa pokoroval. On bol ten, ktorý sa skláňal k ľuďom a ktorý ich uzdravoval, oslobodzoval, požehnával, pretože on prišiel ako služobník. On prišiel ako ten, ktorý má slúžiť. On prišiel, ktorý mal reprezentovať dobrotu a požehnanie a milosť svojho nebeského Otca. Ja poprosím kapelu, keby mohli prísť hore na pódium. A ďalším takým veľmi silným aspektom jednoty je svet hudby. Hudba ja si dovolím tvrdiť, že to je niečo naozaj, čo veľmi pochádza z Božieho vnútra. Keď nás Boh stvoril na svoj obraz, tak nás stvoril ako ľudské bytosti, ktoré majú ducha. To znamená, že na rozdiel od zvierat vieme tvoriť a jednou z tých oblastí, kde vieme tvoriť, je hudba. A naozaj je veľkým požehnaním. Saul, keď prežíval ťažké chvíle, si zvykol zavolať Davida, aby mu hral na lutnu, lebo vtedy, keď mal ťažké psychické stavy, tak ako vtedy sa cítil dobre, keď David. A verím tomu, že aj vtedy už v Duchu Svetom tam spieval a Duch Boží mu dával sa mu proste vysloviť a spieval tam v Duchu Svetom Saulovi a on sa mal dobre. Aleluja. A hudba je proste niečo, čo môže naozaj blahodarne pôsobiť na naše životy a ja poprosím kapelu, keby mohli začať. A ste sa rozohrali. No čo, počkaj, tak čo toto je? Počkaj. Toto je príklad toho, keď každý hraje svoje. Oni sú vynikajúci muzikanti, každý hraje svoje a výsledok, že keby minútu pokračovali, tak začínate odchádzať. A pointa je v tom, že teraz budú hrať spolu, môžete už hrať intro a každý bude hrať svoje, ale výsledok bude oveľa, oveľa lepší. Výsledok bude oveľa lepší. Aj ty a ja sme povolaní do toho Božieho orchestra hrať to svoje, podľa svojho obdarovania, podľa svojich schopností. Ale máme sa uberať k tomu výsledku, ktorý za chvíľu budeme počuť a budeme vidieť. Usilujme sa o Božiu jednotu, bratia a sestry. K tomu sme povolaní. Lebo v Božej jednote, ak prebýva Boží ľud, tam Boh prikazuje svojmu požehnaniu a životu až na veky. Buďte požehnaní.